Grab a knife and a fork, I'ma show you what it's for. When you jump into the floor, wanna eat it up. Grab a plate and a cup when you move that butt. Got your drink in your hand, wanna eat it up. Vítame vás na gala večeri, kde dnes oslavíme úžasných 20 rokov filmovej školy v kultúrnom centre Kina Úsmev. Dnešným večerom vás bude sprevádzať Sima a Alex. Dnes si spolu zaspomíname, ale aj odhalíme zo pár tajomstiev, o ktorých sa zatiaľ iba šepkalo. Ako si môžete všimnúť, priestory sú už plné hostí, kreatívnej atmosféry a občerstvenia. Môžete prosím vás ísť. Tu sa točí. Na výročí zahviezdila svojim outfitom aj naša pani riaditeľka Hiriaková. A aké máte pocity z dnešného podujatia celkovo? Čo sa tu zatiaľ deje? Strašne veľkú radosť, ale veľkú trému. Žiadna oslava filmovej školy nikdy nie je obyčajná. Dnes nás tu dokonca čakal aj červený koberec. Ako sa na takúto udalosť obliekli naši, ako sa v priebehu videa dozviete, obľúbení učitelia? Neviem, či toto nie sú konkrétne nohavice z McDonaldu, ktoré som nosil ako manažer. Lakovky ale sú, pozor, Bugatti 130 eur. 130 eur. 130 eur? A tie peniaze ste zarobili kde? V Mekáči, z ktorého ste popritom ešte aj ukradli nohavice? Košela, tiež nejakých takých 20 by som tam mohli dať. Mamka kupovala, neviem, mamka kupovala, takže ja iba tak odhadujem. Dobre, môžeme sa ešte spýtať, čo máte vlastne dneska na sebe a koľko to stálo? Ďakujem za túto otázku, veľmi rád sa pochválim. Toto tu môžete nasnímať, pán kameraman, Sako Volcom, limitovaná edícia, našiel som v Sekači v kope medzi tangačmi a podprsenkami. A čo ste robili pri ženskom spodnom prádle, pán učiteľ? Dámy okolo si určite užívali show. Košela je Blažek, kúpila mi ju mamka, aj s kravatou, tá stala asi dokopy tak 120 eur. Tu pozrite na moje ponožky. To mi vyrobila moja partnerka, Batika, original štýl. Mali sme tu už druhú odpoveď a to, že mamka vám niečo kúpila. Je plat učiteľov až taký zlý, že vám mamka musí kupovať veci? Nie, ale naše mamky majú proste štýl, oni chcú, aby ich synovia vyzerali najlepšie a aby na takomto podujatí vynikali. Ocenenia a dary dnes pomáhal rozdávať slávny Charlie Chaplin, ktorý mal jasnú motiváciu, prečo prišiel. Nemôžem povedať, že by to bolo dnes ľahké, lebo by som nedostal honorár. Ten honorár teda musel byť riadne vysoký? To je tak vysoká suma, že to by sme radšej nemali uvádzať. Moderátorom večera bol slávny markízák Dominik Matulaj. Teda, aké máte pocity pred moderovaním? Príjemné, teším sa, že som tu znova aj s mnohými ľuďmi, ktorých som už dlho nevidel. Po programe sa Dominik rozhodol následovne. Ja neviem, že čo bude nasledovať v týchto chvíľach, že ale sa pôjde piť. Nie? Takže asi ideme piť a zajtra ráno na vlak, takže piť tak trošku s rozumom. Keď sme robili rozhovor s prváčkami, zistili sme, že ich slovenčina má upgrade. Zdá sa, že ich slovník je bilingual a trendy. Let's see. A zrazu proste pol a pol celú riu k teatriu a bolo to proste super. Musela som ju expóznúť, je troška rasistická, takže väčšinou sú to triftnuté veci. To sú gifty proste. Ajajaj, no budúcnosť mazné diaľky nevyzerá rúžovo. Šaty super. Prečo? Sako som ukradla mamke. O hudbu sa postaral slávny Marian Čekovský, ktorý vo svojom fite zo záhradky odohral úžasný koncert. A nás by ešte zaujímalo, že aké máte z dneška pocity z dnešnej akcie? Výborné, lebo hral som pre ľudí, ktorí počúvali a je to úžasný pocit hrať, keď niekto počúva. S touto školou som spätý a som pripravený pomáhať aj ľuďom, ktorí budú ozvučovať vaše filmy. Je to tiež dôležité a myslím si, že hudba patrí do tohto. Ste super ináč. Ďakujeme. Dámy a páni, ďakujeme, že ste tu s nami vydržali až do konca a zažili cestu plnú zábavy, nostalgie, ale samozrejme aj pletiek, ktoré na žiadnej akcii nesmú chýbať. Kto vie, čo bude v budúcnosti? Jedno je však isté, filmová škola tu bude aj naďalej pripravená produkovať ďalšie hviezdy a príbehy, ktoré raz uvidíme na veľkom plátne. Moje meno je Alex Molnár. Moje Simona Daduľáková a my veríme, že sa znova uvidíme o ďalších 20 rokov. Ďakujeme filmovej škole a dovidenia. Chcel by som niečo zaželať v filmovej škole. Niečo, aby bola filmová.